Tak cesta včera bola težká. Ráno už jezdili do Vine, potom leteli, ale hotel výborný, jedlo taký výborné a tady počasí možno bolo by trošku lepšie, ale tak stať to dobrá. Ale prvý tréning, ale ešte sám trénujem individuálne, konečne začal biehať i každý deň bude víc, doufám, už prišli týden budú trénovať s týmem. Cesta bola dosť dlhá, no. Cestovali sme celý deň, takže nič extra pre mňa. Ale hotel fantastický, jedlo, pokoje úplne skvelé, takže za mňa veľká spokojnosť. A tréning náročný, no. Prvýkrát na tráve po dlhom čase, niektorým to robilo problémy, že i raz. A my sme radi, že sme tu, že sme konečne trošku v teple a na normálnej dobrej tráve. S kým si na pokoji? S Rakim. A dobrý? Ako golman, no, tak asi viac k tomu netreba. O superovi absolútne netuším, že s kým hráme, ale ja verím, že to bude dobrý super a že si konečne hráme poriadny futbal.